21. september 2021, Muránska huta, stredný gemer, vodopád 3 metre vysoký. Našiel som vďaka geocachingu, ideme z Muráňa, z Sisloviska, Prednej hory, kde sme mohli pozrieť stavby Koburgovcov. Takto to tu vyzerá, voda je čistá a naozaj pridávam to nové videjko do kategórie vodnej plochy. A už som tu dávno nebol, takže vďaka geocachingu, vďaka spolucestujúcej Ingrid sme navštívili stredný gemer a toto je pamiatka pre vás, že sa tu dá naozaj občerstviť, aj keď dneska nie je tak teplo, ako by sme si predstavovali, ale je to vždy príjemné osvieženie s vodou. Takže takto vyzerá Muránska huta, vodopád, nadmorská výška 722 metrov nad morom, novinka dňa, novinka septembra, kategória vodné plochy.